skrašovať Iron mašinku, aby som to tamto mohol opraviť. Opravíme Iron mašinu. A teraz nám bude dropovať. A nice, máme full armor. Tento srab zdrha. Neviem, zničí asi vajce. Bude najlepšie. Som dead. Sakra. Späť pre Iron. Výborne zase. Jau. Dobre, makám. A zatiaľ sa nám darí. Tento raz už ničím posteľ, ľudia. Viem im zničiť posteľ. A práve červení skapali. Tona goldov. Solidne, ale on to položil na zlé miesto. A ide tam tu typek. Prišiel nám tu typek. A vypadli sme kvôli tam tým. Na mape Čína a ideme. Dobre, som pri Iron mašinke. Vyzerá tá mapa celkom pekne. Ty kokos, aké jazero? Dobre, druhá mašina už ide a tento chlapík tam mavkuje, bo nemá čo rašie, čo som kedy videl. Dobre, makám na stred. Trošku také parkour skilly, nie? Kamo. Oh yeah. Výborný taký lag. Taký typek tu ide už. No. Dobre, červené zničené vajce, výborne. Oranžovi skapali. Čaká na mňa úzer slabý. Príď si ma do vojdu zhodil. Máme problém, nemáme vajce. My nemáme vajce. No je po nás. Kurník, vypadol som. Dáme Eggwarsy. A idem hneď na Iron mašinu. Ide bomby na spirit bridžovanie. No tak teraz dáme trošku parkour skillov. No a doskočím hneď tu. Dobre, umrel som. Dobre, som späť na strede. Som tu pred ja a idem typek. Vykombujem ho, že by? Poď. Generátor. Červený na moste. Tak ho musím trošku... OK, on ma kombuje. Dobre, som dead. A sme asi mŕtvi. A sme dead. Skvelé. Zase. A idem na to. Musím upgradovať diamond mašinu. Mám dvoch chlapcov s kitom. Dobre. Som sám. A mám aspoň nejakú obranu. Takto nejako vyzerajú ostrovy na ňom. Parkour skills 2. Teraz rašujem na mid. To na Ironov. Upgrade mašinu. Berem 4 diamondy. Tu je to jazero z minula. No asi som dead. A skapal som.